Takto sa kosí v Košiciach a takto v Prešove. Kým v Prešove vás pred odlietajúcou trávou, kamienkami či sklom nič nechráni, v Košiciach myslia kosci aj na chodcov a vodičov. Vymysleli sme si dosť primitívnu vec, ale teda eliminuje tieto problémy. Dvaja chlapi stále pri tom kosení držia tú plachtu, ktorú vlastne si sami vyrobili. Prechádza sa tak následným škodovým udalostiam, ktoré sa pri kosení stávali. Či už rozbité okna na autách, alebo bločky za umývanie aut oblepených pokosenou trávou. To je agresívna tráva, obsahuje to čo, neviem. Ptačí trus. Tá kamienky to už nič, to už narušuje úplne. Aj keď sa na špinavé auta či poškriabaný lak od kamienkov sťažujú aj vodiči v Prešove, o kosení s plachtou zatiaľ radnica neuvažuje. O podobnej požiadavke nevie nič ani externá firma, ktorá kosenie v Prešove zabezpečuje. Je na dodávateľovi, akým spôsobom zabezpečí elimináciu prípadných škôd. Zrejme vyvoláme stretnutie s mestom, budeme o tej veci rozprávať, upraviť to nejakým spôsobom tak, aby to bolo. Vymáhanie škody pri zničení auta má mesto zadefinované v zmluve s firmou Sadex, a teda ak si majiteľ bude uplatňovať odškodnenie, zaplatí to firma, nie mesto. Diana Murdziková, RTVS.